Projekt D1 Dubnánska Turany je financovaný so prostredníctvom Kohezného fondu Európskej únie a je súčasťou prioritnej osy 2. V súčasnosti mnohí vodiči určite poznajú, ktorí tieto jazdia, poznajú situáciu medzi Vrútkami, Martinom a Sučanmi. Je to cesta, ktorá je veľmi často plná dopravných zápch. Výstavbou tohto dôležitého úseku sa táto situácia už stane minulosťou a tranzitná doprava bude môcť plynule týmto územím prechádzať. Ak by sme mali charakterizovať dnešnú dopravnú situáciu pre tých, ktorí nie sú z Martina, máme určite problémy s tým, že mestská hromadná doprava, ktorá takisto musí prechádzať týmto úsekom, má častokrát problém z vedľajších komunikácií vôbec výjsť na túto spojnicu medzi Bratislavou a Košicami. Mnohokrát teda meškajú nielen autobusy mestskej hromadnej dopravy, ale aj osobná doprava ako taká. Vznikajú nám zápchy, ktoré určite nový úsek diaľnice odstráni. Poviem to veľmi vo všeobecnosti, akýkoľvek kilometer diaľnice postavený na tomto území je obrovským prínosom. To znamená, táto stavba, ktorá má viac než len ten jeden kilometer, bude v konečnom dôsledku a po napojení s ostatnými úsekmi diaľnice D1 naozaj tým bezpečnostným, komfortným a ďalším benefitom nielen pre tamojšie obyvateľstvo, ale samozrejme pre nás všetkých, ktorí preklenujeme veľké trasy v rámci našej krajiny a samozrejme pre všetkých ostatných, napríklad pre turistov, ktorí sa snažia zatiaľ po cestách, necestách v niektorých častiach dostať napríklad do Tatier. Keď si uvedomujeme, že dneska sú tam intenzity okolo 30 000 vozidiel na tejto ceste prvej triedy, sú to čísla, ktoré vlastne sú z pohľadu kvality veľmi vysoké a vlastne tá diaľnica je tam veľmi, ale veľmi potrebná. A naše prepočty ukazujú, že až 70% tejto záťaže, alebo možno aj 75%, stiahne tá budúca diaľnica. Nielen mesto Martin, ale aj región Turiec, pokiaľ hovoríme o rozvoji cestovného ruchu, vyššej zamestnanosti alebo prílivu nových investorov všeobecne, je závislý na dopravnej infraštruktúre. Mnohokrát sa stalo, že investori, ktorým vyhovovala vzdialenostná úroveň obyvateľstva v našej regióne, vyhovovali im pozemky, ich napojenie na inžinierske siete, sa jednoducho otočili na päte kvôli tomu, že tu nebolo riadne napojenie na diaľničnú sieť. Poviem taký príklad, keď dnes na tomto úseku vlastne sa nám hýbe niekedy aj 30 000 vozidiel a 70% stiahne nám budúca diaľnica. Viem si veľmi predstaviť, ako sa kvalitatívne zlepšia podmienky práve týchto občanov, ktorí žijú v tomto regióne.